Tak, poďte so mnou urobiť bežný deň a zároveň urobiť niečo aj veľké. Takže Samuel stáva, áno, gm, všetci. Samuel si najprv urobí kávu, až potom si ide umyť zuby, lebo chce ísť so sviežým dýchom vonku. Čiže poďme si zapnúť konvicu. Samuel, veľmi ti to nejde, hurá, píp. Dodžubol si to, ešte raz. Paradička, zvládol si to, zalejeme si kávu, dúfame, že nevylejeme. Paráda, zvládol si to. No, Samuel depresívny si umýva zuby, ale nebojte sa, mal som dobrú náladu v ten deň. A fuj, dobre, oblečieme sa, ideme. Jasne, starý vlak musel ísť, lebo ja mám šťastie na starý vlak, ale mal som miesto, čiže bolo to fajn. A následovne musel som čakať na prestup, jak inak, ale potešilo ma to, že išiel nový vlak, mal som miesto a tak ďalej. No, nastúpime, hľadáme miesto, samozrejme. No, kde bude miesto? A miesto. Ok, dáme si slúchatka a ideme počúvať hudbu, nech nám zbehne deň. No, krásne slnečno. Áno, krásne Košice, išli sme s kamarátkou trošku sa prejsť. Išli sme odniesť žiadosť na políciu, keďže Samuel nemá auto, išli sme MHDčkou, hurá. No a tu sme na nechtách. Po nechtách som išiel pozrieť svoj starý intrák, áno, tieto schody som hejtoval a hurá domov.